Čakaj, prosím, daj mi minútku a ja ti vysvetlím, o čo prichádzaš. Vedel alebo vedela si o tom, že keď rozmačkaš celý banán, kľudne aj taký ten zmeknutý, aspoň ti to pôjde lepšie, do takejto kaše, do ktorej pridáš 3 polievkové lyžičky vločiek, potom štvrť odmerky proteínu akéhokoľvek, takého podľa svojej chuti, kľudne aj nemusíš dať, zamiešaš to, vznikne ti takáto hnedá kaša, do ktorej som dala ešte lyžičku vločiek, trošku mlieka, navrch som nakrájela a ošúpala figy a vedel si alebo vedela o tom, že ti vznikne takáto výborná kaša, ktorá je zdravá, proteínová, domáca a výborná, za ktorú nič nedáš. Ver mi, že keď to skúsiš, tak mi poďakuješ. Takže neváhaj, vyskúšaj to tieto produkty, musíš mať doma a budeš to robiť každý večer. Alebo proste každý deň. Ďakujem za pozornosť, môžeš scrollovať ďalej. Pa, pa.